Hlási sa Göteborg, hlási sa hala Skandinavium. Veľký večer je tu a verme, že aj víťazný. Štimpel, pripravený na buli. Vyhrali sme vádzovanie. Vyšťovský gól! Gól nebol! Žrtka! Tak čo teraz? Áno, gól! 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 Vyhrávame 1-0 po 22 sekundách. A teraz prichádza naša prvá lajna, Pálfi, Štimpel, Vondra. Začína sa naša presilovka. Pekná pridávka, gól! Gól! Vyhrávame 2-0. Je to zatiaľ ako zo sna. Domáca atmosféra, úžasná. Rozhrávka, strela na bránu a Šatan dáva gól, ale hlavný rozhodca ho asi neuzná. Uvidíme. Puk letel do bránky a Faka z Lachty neuznáva gól. Začala sa druhá tretina, Puk letí za bránkára Lašnáka, ktorý zatiaľ chytá veľmi, veľmi dobre. Záverečné sekundy nášho oslabenia. Už sa ubránime v týchto chvíľach. Lindner naskakuje na ľadovú plochu z Atonského strela. Nemá Puk, ale dostávame gól. A všetko je to úplne iné. Lindner posúva Hanzušovi, teraz by to mohlo ísť, ale Hanzuš pridržaný a Šatanovi už nemohlo prihrať. Ešte Mišoš. Šatan sa gól! Gól! Šatan! 3-1! O Hanzušovej prihrávke Šatan zblízka do žrtky a do bránky. 3-1, dôležitý gól. Možno mimoriadne dôležitý. Keď Rusi dvíhali hlavy po góle Sušinského, náš kapitán Miroslav Šatan dáva na 3-1. Šatan na jazde. Miroslav Šatan. Šanca. A Sokolov chytá. Antipov na modrú čiaru. Pekná. Nahodená. Iba nahodený puk pred našou bránou. Už je to tam. Sušinský za našou bránou. Padá. Faul to našťastie nie je teraz, áno. A to je zle. Pozor, prihrávka gól. Vyrovnaná. Poďme dopredu. Pálfi s Vondrom. Pálfi. Vondra. Šanca. Gól. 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 Pane Bože, gól. Pane Bože, minútu 40 sekúnd pred koncom. Vondra. Stavajte mu sochu na Slovensku! Stavajte sochu Petrovi Vondrovi! Nevyhrali sme boli, ale podarí sa nám dostať do stredného pásma a Štimpel korčuluje Puku. Dáme gól! Nedali sme, ale záverečných 25 sekúnd. 12 sekúnd pred koncom stretnutia sa celá naša striedačka chytila okolo ramien. Miroslav Hlinka. Vyhrali sme boli, Lindner! Odstreluje Puk! Je to von! Je to von! Koniec! Ešte nie! Ešte sekunda! Veď my sme majstri sveta! Ešte to nie je odpískané! Ale radujme sa! Otvárajme šampanské! Už sa len hodí Puk predsa! Už to nemôže tam padnúť! Nemôže! Je to koniec!